Takže každý má svoj názor, sa chce vyjadriť o našom štáte, ale väčšina ľudí sa ho bojí povedať, lebo sa boja, že skočia v base. Takže Slovensko je ako malá Čína, je to moja krajina a veľmi málo ľudí tu býva. Takže na západe politiky majú love, ale na východe žijú ľudia v chudobe. Prečo sa čudujete, prečo sa ľudia búria? Prečo sa čudujete, prečo sú tak na Slovensku málo ľudia? Nechcú to vidieť, ako ľudia od hladu umierajú, tak sa rýchlo palia a utekajú. A vôbec sa za nimi neobzerajú, lebo nechcú skočiť ako oni. Všetko tu mizne. Všetko v tomto štáte tu mizne. Všetko v tomto štáte tu mizne. Všetko je tu na piču, v dnešnej dobe, keď sa nepostavíš na nohy, nie si nič, iba behať bez vody, ale keď sa neposnažíš, budeš platiť od vody, plynovody, vodovody, yo, tak si ťa dajú čítať na vody, ako byť slušný občan, ktorý poctivo pracuje a platí dane, ale na nich sú tu vyjebané platne. Pravoplatne si vás dovolíme osloviť, našiel sa vám nedoplatik, mohlo by ste sa dostaviť a nahradiť, pane. Takéto výzvy vám budú chodiť, ale vy neviete, čo máte robiť. Aha, hľadáme si tak novú prácu v zahraničí, aby sme mohli tie dlhy zničiť, tak sa pomaly dostávame na lepšiu úroveň. A na Slovensku môžeme zdvihnúť úroveň. Zároveň sa na nás ľudia pozerajú, ako sme mohli odchodiť z nášho štátu a po nás nadávajú, že si nič nevážime, že sme schovalci a nič nestrpíme. Ale my si nenecháme poskakať po hlave, my to máme v piči, hľadáme nejaké love, aby sme sa súdu nemohli dostať dole, lebo zároveň nebudem hľadovať a nechcem byť bezlovo.